Rodáci z Bánoviec žijú v rôznych krajinách po celom svete, no napriek tomu si niekedy nájdu čas a navštívia svoje rodné mesto. Jedným z takýchto stretnutí je aj memoriál Vojtecha Pecháňa, ktorý je v spolupráci s mestom organizovaný už pravidelne. Na jeho 22. ročníku sa stretlo takmer 50 Bánovčanov. Keď prichádzajú ľudia zo zahraničia, ale aj z mesta, alebo z blízkeho okolia, alebo z iných miest, do nášho mesta, aby sa stretli, porozprávali si zážitky a aby zachovali túto tradíciu. Je to úžasné. Všetci účastníci sa postupne schádzali na námestí Ľudovíta Štúra a s neskrývanou radosťou sa postupne vítali so starými známymi. Niektorí chodia pravidelne, druhí občasne, podľa toho, ako im to čas a možnosti dovolia. Každý z nich sa na toto stretnutie teší. Tak týchto stretnutí sa zúčastňujeme pravidelne každý rok. Radi sa stretávame so svojimi rodákmi a zaspomíname si o živote mladých, keď sme boli mladí, teda žijúcich ešte v Bánovciach. Tých detských historiek je isté, že dosť medzi spolužiakmi, medzi kamarátmi. Tak na tieto stretnutia chodievam pravidelne, pokiaľ mi to čas dovolí, pretože na tieto stretnutí sa postretajú starí Bánovčania, starí turisti, ktorí sme kedysi chodievali nielen tu po Bánovciach, ale sme chodievali aj do Vysokých Tatier, tam sme sa stretávali a to sú také milé spomienky na našu minulosť a mladosť. Na všetkých kamarátov, pretože to sú všetko starí známi, priatelia, spolužiaci, takže som nadšená, keď som tu. Chodívam pravidelne od začiatku. Do Bánoviec veľmi často nie, pretože žijem v Čechách, ale na Všech svätých a na toto stretnutie. A ešte príležitosne niekedy. Veľmi nepravidelne, ale vždy sa teším na tieto stretnutia, pretože zhodou okolností tento pán, ktorého sme spomínali, Jožko starosta, nevidel som ho, no neviem, môže moje 40 rokov alebo koľko, určite. Takže to sú veľmi milé stretnutia, veľmi milé. Práve si hovoríme, že farba hlasu zostala. My sme kedysi hrali v divadle Bagárovom a hrali sme asi tak, že ja som bol zbojník a on bol černokňažník, takže si to pripomíname, napríklad. Po niekoľkých rokoch sa na stretnutí zúčastnil aj pán Jozef starosta, ktorý žije s rodinou až v ďalekej Britskej Kolumbii, ale do Bánoviec sa rád vracia. Do Bánoviec teda v podstate som chodieval dosť často vtedy, keď ešte rodičia žili, ale tí už pred nejakými 20 rokmi alebo tak nejako zomreli, takže sme sem vždy prišli len pozrieť ešte sestru, ktorá žije, a švagrinu, ktorá žije, a teraz niekoľko ďalších nejakých takých mladších príbuzných, ktorí ja neviem, že v akom sú príbuzenskom vzťahu ku mne. Už v minulosti sa mu párkrát podarilo na stretnutie rodákov prísť a rád na to spomína. Tiež bolo nejaké stretnutie Bánovčanov, ale som to nestihol prísť na tú turistiku, len som si posedel chvíľku s bývalými priateľmi a známymi, kde si tam v tom kultúrnom stredisku. Aj tentokrát dúfal, že strávi príjemné chvíle so spolužiakmi a priateľmi, no na Slovensko a do Bánoviec prišiel aj preto, aby ukázal rodisko svojim potomkom, teda najstaršej dcére. A ona príde hlavne, aby ma tiež trošku vyspovedala, aby som jej ukázal, že čo si tu napamätám z Bánoviec. Aby som mu zobral napríklad, ak by sa dalo, na vežu cintorínskeho kostola, alebo keby sa dalo na vežu tohoto nášho bánovského kostola, lebo tam ako chlapec som chodieval zvoniť a ona by to strašne rada videla, že ktoré povrazy som to ťahal. Nielen pána Jozefa, ale všetkých účastníkov privítal organizátor Milan Podlucký, ktorý sa memoriálu venuje už dlhé roky. Poďakovať rodákom a pozdraviť ich prišla aj primátorka mesta Rudolfa Novotná. Veľmi si vážim pána Podlúckého, ktorý je v posledných rokov dušou tohto podujatia a chcem povedať, že veľká vďaka a úcta patrí každému rodákovi, každému Bánovčanovi, či už žije tu alebo mimo, ktorý šíri dobré meno nášho mesta. Tentokrát bol opäť pre všetkých pripravený zaujímavý program, v rámci ktorého sa najprv všetci presunuli do nedalekej Bojnej a na Kulhaň. Záver strávili opäť v Bánovskom mestskom kultúrnom stredisku.